Ahojte, hľadáte ocielku, no neviete, ktorú potrebujete? Kniha vám pomôže. Prvým pravidlom je, ocielka by mala byť vždy dlhšia ako nôž, ktorý na nej brúsime. Ocielky delíme do troch kategórií: diamantové, keramické a oceľové ocielky. Rýchly tip pri brúsení noža ocielkou. Ak máme ocielku, ktorá nemá záštitu, brúsime smerom od seba. Ak máme ocielku, ktorá má záštitu, môžeme brúsiť od seba, ale zároveň môžeme brúsiť už smerom k sebe. Začneme s keramickými ocielkami. Tieto ocielky sa vyznačujú nízkou zrnitosťou, preto odoberajú minimálne množstvo materiálu z nožu. Vďaka tomu je keramická ocielka vhodnou voľbou pri každodennom prebrúsení vášho nožu. Druhou kategóriou sú diamantové ocielky, ktoré sú výrazne drsnejšie. Pri brúsení s diamantovou ocielkou preto odoberáme väčšie množstvo materiálu z brúseného nožu. Vďaka vyššej zrnitosti diamantových ocielok rozdiel počujeme už pri brúsení. Poslednou kategóriou sú klasické oceľové ocielky. Rozdielom pri týchto ocielkach je spôsob, akým brúsia váš nôž. Oceľová ocielka nebrúsi váš nôž v pravom slova zmysle, vyrovnáva malé nerovnosti na čepeli nožu a opravuje drobné poškodenia. Pri brúsení potrebujete nájsť správny uhol, pod ktorým budete brúsiť. Tí skúsenejší to odhadnú už podľa tlaku. Pre tých menej skúsenejších sme si pripravili video, v ktorom rozprávame o triku s fixkou. Na klasické domáce použitie vám odporúčame používať iba keramickú alebo diamantovú ocielku. V prípade, že ste profesionálny kuchár alebo vaše nože používate každý deň, odporúčame vám, aby ste si zadovážili aj oceľovú ocielku. Teraz by ste už mali vedieť všetky základné informácie, ktoré potrebujete vedieť predtým, ako si idete kúpiť ocielku.